Haló? Čo je? Ten tajný spis už prišiel. Vieš, že o 2 dní tu má mať. Čože, Kuzma? Katastrofa s tebou. Čo? Minové polia? Pošlem vám afgánske jednotky. Prestrieľajte sa. Čož? Izraelskú tajnú službu posiela. Mossad 5. MI5 je mimo. Mimo. Vieš, čo sa stane, keď sa spis nedostane na dané miesto? Posielam za tebou potom čierne auto. Čo? Čakám o 2 dní. Končím. Máme 2 dní, musíme sa pripraviť. Už 2 dní, dobre. Musíme. Zdravím. Už prešiel. No, už vám prišla tá zasielka od Kuzmu. Tu máte, preverte mi to. Výborne. A mi to ešte podpíšte. Ja som už za instrukcie poslal to čierne auto. Aj máš šťastie. Dobre, tu mi to Podpíšte podpíšte. vašim perom. Dobre. Dobre. V poriadku. To je vaše. Výborne. Jaj, no. Zlé ľudia, nestihli sme ten spis ukradnúť. Už som mal aj zbraň pripravenú a zase zlyhala. Musíme niečo nové vymyslieť. Máte také nápady? Sem s nimi. Nechajte to na mňa. No, daj to tam všetko. A tu máš ešte aj okuliare, nech je to. Dobre, Vlado, zober. Ty zlaco! Dobre, poďme preč! Počkaj! Omer! Odbrzdí, ty nekeš! Odbrzdí ťa! A donieť!